Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry 7 Days to Die. Mali sme troška pauzu, pretože som bol mierne chorý. Popravde dal som si vajíčka z McDonaldu, to miešané vajíčka so syrom a takú dvojmetrovú šablu som hodil z toho, radšej ani nespomínať. Čo som dneska robil, je, že som troška upravil nastavenia, čiže už sa nám tá tráva nebude tak v tom blízkom kruhu objavovať a mňa to bude strašiť akože zombíci alebo podobne. Takže som nastavil som znova nastavenie grafiky, tak. Potom, keď si všimnete, to som ešte nedokončil tunak, vystúžil som podlahu plus jedna k tomu drevenej kocke a urobil som pod týmto, je ešte, možno sa takto dá bude puknúť lepšie, urobil som ešte, čo to bolo? Dal som, že počujem zombíka. Urobil som ešte jednu vrstvu, ešte jeden, teda jeden rad týchto krásnych betónových blokov. Aj niekto poznamenal v komentároch, že to je jak bytovka komunistická. No áno, ale aspoň nás ochráni pred zombíkmi. Jediný problém, čo som ale zistil, trvalo mi to ináč, má zmena deň 7. Zmena deň 7? Na 7 dni. Tak, zmena 7 dni. Trvalo mi celý jeden deň vysekať všetko to drevo, čo tu bola vlastne tunak po krajoch, predtým ten pôvodný domček. Strašne pomaly to išlo, strašne. A vidíte, ešte musím premiestniť všetky tieto škatule o jedno dozadu. Popravde, ale neviem, či sa dajú zobrať. Dosť možné, že budem musieť rozbiť škatulu a urobiť novú, teda respektíve urobiť novú najprv, premiestniť veci a potom rozbiť túto starú. Takisto to platí aj pre tieto hute. Neviem, no. Uvidíme. Pravdepodobne všetko, aj ešte tento musím pozosekávať všetko dole. Len som to nechtel rozbiť, pokiaľ sú na tom tieto škatule, aby som neprišiel o všetky moje veci. Tu si môžem odložiť. Tak. Taktiež som robil menší výlet hen dozadu zase k tej rieke a poťažil som kopec železa, kopec tých cinder blokov som pobral a tak. Bolo zbytočné už robiť video o tom, pretože už sme zabili na tom tuším dva diely alebo tak. Ale čo som chcel urobiť, čo ste mi písali do komentárov, že mám nahradiť tieto okná, vyrazíme ich von. Tak. Sa to rozfláklo. Zbieme aj toto a nahradíme to mrežami. Dúfam, že to pôjde. Budem musieť ale nejaké spraviť najprv. Myslím, že sa robí z trubiek tie mreže. Počkáme, kým to rozflákame všetko. Lenže neviem, či nás potom nebudú vidieť zombíci cez to. Ide o to, že cez tieto okná, aj keď tam bolo sklo, tak cez to zombíci nevidia. Čo myslím teda, lebo už tu stál jeden pred oknom a nevidel ma za tým, čupol som si a povedal mi to, že som hidden alebo také niečo, pretože mi to undetected, tak. Takže myslím, že cez to nevidia. Cez tie mreže, neviem, musíme vyskúšať. A ešte toto rozbijem, ostáva mi ešte rozbiť jednu túto dosku. Tak. Bože, pohni. Popri tom, jak som sekal tieto ten drevený múr, čo bol tunak, som to sekal s touto základnou sekerou, aj keď je v atribút ako Flowers, teda jedna z skoro najlepších možných, je strašne pomalá a vyskúšal som si urobiť aj sekeru. Sebo nejak takto. Robil som si aj sekeru, Fire Axe, ale urobil som vždy bola taká, že púr, akože zlá kvalita. A hneď sa rozbila. Sekala, dá sa tak dvojnásobne rýchlejšie ako tátok, ale hneď sa rozbila a to bolo dosť také blbé. Bolo by dobre, keď sme našli fialovú, alebo tú Epic, proste tú najlepšiu. No poďme sa pozrieť, čo potrebujeme na mreže. Mreže sú bars, že? Bars, iron bars, to bude ono. Wow, troška veľa trubiek. OK, počkáme 52 trubiek tu na kaha.
Vyrobíme najprv jednu. Uvidíme, či sa nám to tam odspe. 30 sekúnd výroba jednej tohto Iron Bars. Kúrnik. Tak nemáme ďalšie železo. Mimochodom, keď som bol ešte na mape, som si tu zaznačil. Tu som našiel ďalšiu jaskyňu. Tak som išiel po kraji. A... čo to tu bzučí? Myslím, že vonku lieta práškovace lietadlo. Tu som si dal značku, tu je ďalšia jaskyňa, do ktorej som ešte nešiel, len som tam videl tú dieru. A chcem sa mrknúť, či sme prešli celé mesto... Ne, mesto sme ešte celé neprešli. Aha, tu ešte... tu je pravdepodobne koniec, takto. Predpokladám, ale ešte máme celú túto časť na preskúmanie. Čiže tam by sme sa mohli zmrknúť, lenže predtým, jak tam pôjdeme, musíme sa vyzbrojiť. A tentokrát tam nepôjdem s lukom a budzogáňom, ale poriadnu pušku a náboje to bude chceť. To sa už urobilo? Urobilo. 4 Iron Bars som dostal, fajn. Kaš. OK. Funguje. Zdá sa, že to funguje celkom pekne. Poďme sa pozrieť von. Jak to vyzerá zvonku. Vyzerá to jak väzenie. Ale to nevadí. To nevadí, ochráni nás to pred zombíkmi, to je dôležitejšie. Dôležitejšie, tak. No, ale našiel som teda jeden problém s touto stavbou, to musíme vyriešiť. Existuje zombík, to sú tí noví, tuším. Oni nie sú ani noví, ale majú nový model. Spider zombík, ktorý normálne vyleze po tej stene hore. Už ma tu prekvapili dvaja, skôr som infarkt dostal, keď som tu sekal tie drevené kocky, ale potom som ich umlátil a odstránil som tie ich mŕtvoly odtiaľto. Budeme si musieť urobiť nejakú ochranu, aby nám tam nevyliezli. Najlepšie, čo som rozmýšľal, bolo osnatý drát. Osnatý drát sa ale volá Spike. Ne. Už sme tiež mohli rozostaviť. Pravdepodobne budeme sa urobiť menšiu priekopu a tam nahádzať tieto wooden spike. Zabudol som, jak sa povie po anglicky, osnatý drát. Barbed wire, to je ono. Barbed wire, tu je to, dobre. Ten 3 forge iron. To je dosť drahé, mohli by sme to s tým oblepiť našu základňu a budem dúfať, že potom tí zombíci nevylezú cez to. Tak, stačí. Koľko dostanem? 15 z toho barbed wire. Takže, urobíme koľko? 60. A zatiaľ môžeme z týchto 15, môžeme to ísť lepiť na stenu, zvonku. Ne. Tak. Keď ja pejdem k tomu. Au! Teraz nechcem, aby ma to vraždilo, keď pôjdem donútra. Keď dáme to takto na druhú stranu. Budem takto chodiť donútra. Toto si vykopem. Keď idem presne, tak mi to nevadí. Tak to zdá sa to byť OK. Rebar frame, tak. Tak, aby som mal dobrý nábeh. A toto tu mám tu. Kladívkom si dorobíme. Nedorobíme, lebo mám to tu. Potrebujem drevo. Dobre. Zaleme betónom. A ešte by to chcelo jeden rebar frame. Mám tu dosť. Rebar. Poď sem. Tak. Spotreba železa v tejto hre. Katastrofa. Dobre, vystúžime si to. A zalejeme betónom. Môže byť, teraz by sme mali mať v kľude vchod donútra. Dobre, jedno. Budeme sa musieť presne trafiť do stredu. Je to zrovna najlepšie riešenie, ale
Čo už? Aspoň nám nebudú loziť zombíci hore dole. Tak, pekne. Dookola. Možno ma to nezabije, keď... Ne, dobre. Dobre. Dobre, musíme len opatrne ísť dnu a von. Neviem, či to mám dať až úplne povrch. Ale asi koľko máme? 33 ešte. Ešte dáme robiť ešte viacej. Aha, dobre. Budeme si musieť urobiť viacej týchto železných pásov. Zatiaľ takto, ešte sem. To len zavadza tá kvetina. Á, sakra, som to otočil zle. Á, už tam bolo. Tak. Tu budem musieť odkopať kus zeminy, lebo zdá sa, že sme moc vysoko. No, a došlo nám. Necháme toto prekraftiť, zatiaľ okopeme túto časť. Toto dáme preč. Takže teória je, že keď ten spider zombík, pavúči zombík bude liesť po našom múre, tak by ho malo doraziť, alebo odplašiť tento ostatný drot do prčíc, čo sme tu natiahli. Akurát som jeden rozbil nechtiac. Á, ďalší! Chcel by tu skôr lopatu ako tento sekáč. Koľko sme? Tu sme tiež vysoko. Budem toto musieť najprv asi upraviť. Mám síce lopatu hore, ale takú tú kamennú, ktorá mi je na nič, respektíve mohli by sme ju použiť. Počkaj, ideme si pre ňu. Nebudem zbytočne míňať. Okay, opatrne, opatrne. Jo, dobre. Nebudem si zbytočne míňať. Kde som ju dal? Sen som ju dal, že? Tu je. A to je faulty. To je tak na jedno použitie. Nevadí, zbavíme sa aj aspoň. Nebudem zaberať miesto. Nezdá sa, že by sa s ňou robilo o nič rýchlejšie ako... Nemám tu nič piť, nemám. Ako s tým krompáčom. Aj tak mám taký pocit, že ten krompáč je asi účinnejší. Pomaly to ide. Á, kašľať na ňu, zahodíme ju. No aha. No. Krompáč je rozhodne rýchlejší. A keď fakt na túto zeminu by sme by to chcelo tú fialovú lopatu. Potrebujeme vlastne fialovú lopatu a fialovú požianickú sekeru. Aby sme boli úplne vybavení. Potom ešte nám chýba časť auguru a motorová pílka, mám taký pocit. Čo je toto? Prečo tu takto visí? Choď preč. Dobre. Troška až moc nízko. Počujem zombíka. Definitívne zakvíľujú zombík, moment. No, neviem. Poďme rýchlo oplocovať radšej. Tak. Dáme to do tejto výšky asi. Fú, spotreba je teda riadna. Kde sme to ešte nedali? Tu. Dobre. Myslím, že... Á, tak, tu na hore. Fajn, to by sme Moment. Tu sme to dali nejak krivo.
Musíme to rozbiť, lebo toto budeme vrážať potom. Nás tu bude vraždiť. Tak. A tak, dobre. Potrebujeme ďalší. Už máme len 5. Nič, žiadny zombík. Fúd mám taký pocit, že za mňou nejaký je. No, tu sme to podkopali troška moc. Dáme fertile dirt, dáme sem. Tak, dobre, dorovnané. Viac menej. Vyzerá to troška divne. Tento ešte asi... Tuto čas asi ešte budem upravovať, keď sa... keď si... spravím ten augur. Tak, minimálne do tretej kocky by sme to potrebovali. Jak to bude účinné, zistíme, keď nás napadne horda. Koľko mám z toho ešte? 24. Tu všetko do tretej kocky, tu sme to dali do štvrtej. OK, tak poďme ešte vyššie, kam sa dá. Fajn, a ešte tu. Koľko mám ešte? 9. Nebude to asi stačiť na celú... Vlastne už iba túto stranu. Áááá, chýba mi 1, 2, 3, 4... 4 barbed wire, aby som to mal komplet, tak za trest. A... nemám ani železo, počkať? Ne. Ach jo. Opatrne, opatrne. Dobre. Zabuchneme dvere. Mrkneme sa na to, jak sme na tom zvonku. Odtiaľ to je všetko v pohoda. V diaľke žiadny zombík. Tu keby sme nahádzali ešte... Potrebujem jedno železo totižto. Jedno železo a dorobíme... Nechcem to nechať tak bez nedorobené. Tak, poďme. Ešte kusok, super, poď sem. Tak, takto si spravíme tieto Forge Iron. A máme dostatok na 15 osnatého drôtu, super. Au, to prčíc. Bude troška otravné, ale asi kvôli bezpečnosti to tak budeme musieť nechať. Super, to by sme mali. Myslím, že základná ochrana našeho domčeka je hotová. Vyskúšame to potom na nejakom zombíkovi, keď pôjde okolo. Privábime ho a budeme kúkať, že či ho ten ostatný drát zdolá. Au! Čiže mám toľko všetkého možného, čo sa jedla týka a podobne, takže keď nás to nezabije hneď. A keby sme aj tu na gumerali, tak tu sa hneď spavneme. Mali by sme byť v pohode. Maximum health and cups increase to 56. Fajn. Ja to môžeme nechať tu. Môžeme si dať loga z vody. Výborne, všetko na maximum. Prázdne sklenice dáme sem. A odtiaľ to sa môžeme dať. Jak to upracame? Hele, to je lopata. Kúrnik. OK, dobre vedieť. A toto môžeme dať sem. Cement, kamene. A sem budeme dať uhlie sem, tak. A totok. A to asi všetko. Vedľa dáme klej. Všetku zeminu. Totok. Metal strap si nechám. To tam po... To si opravíme
veci. Telku môžeme nalepiť. Concrete mix môžem tiež šupnúť sem. Splint si nech... Ja tu mám 64 Bardwire. Bože, som si to nešimol. Kúrnik. Na čo sme toľko vyrobili? Nevadí. Pretože tu má takú zlú ikonu. A toto môžeme tiež sem hodiť. Toto tiež. Cinder bloky. Toto pôjdeme von zasadiť. Toto môžeme nalepiť. A toto môžeme zahodiť. Telka. Obrázok. Obrázok som mohol dať vyššie. Tak. Dobre, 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 super. A zasadíme týchto 14 stromov. Dúfam, že áno, stromy. Maple seeds. Tak, tak, tak. Tak to náhodne dookola, aby nám to... Aby sa troška chránilo od pohľadov zombíkov. Dobre, to by sme mali. Čiže tu takto vyrastie ďalší les. A som budem mať drevo do budúcna. No a môžeme sa pozrieť na výrobu zbraní a munície. Musíme sa pozrieť, že aké máme súčiastky. A či si môžeme postaviť, zložiť aspoň jednu alebo dve zbrane. Ideálne niečo, čo páli veľmi rýchlo. Naše zbrane sú tu. Dobre, takže... Máme pištol, ktorá je takmer úplne zničená a je to púr, čo sa mi moc nelúbi. Ačo by som mal niečo fialové. Flawless Hunting Rifle. Máme tu Flawless Magnum Frame. Pump Shotgun. A teraz tak všetko, čo by sme mohli ešte... Tu je Pump Shotgun Receiver. Chýba mi ale hlaveň z toho. Hunting Rifle, Hunting Rifle. To ide k tomuto. Toto môžeme to zatiaľ sem. Toto je čo? Sniper Rifle Parts. Sniper Rifle Parts. Aha, tu je Sniper Rifle Stocks. To je tak. Čiže chýba mi ku všetkému niečo. To je dosť problémové. Môžeme použiť Blunderbuss. Dokonca ten je faulty, dokonca to ešte horšie. Pozrieme sa do nášho crafting menu. Dáme Magnum. Magnum? Nič. Neviem vyrábať žiadne zbrane. Viem vyrábať náboje, ale žiadne zbrane. To je dosť problém. To je dosť problém. Budeme musieť ísť do mesta. A dúfať, že nájdeme niečo. Nejaké ďalšie plány na náboje. Ne náboje, ale na zbrane. Alebo súčiastky na zbrane. A poskladáme potom. Fú, no, toto bude zaujímavé. Som myslel, že sa nám podarí vyzbrojiť a ísť... ísť tak. Ale počkaj, pozrieme sa ešte na character, protection. Poor iron leg armor. Fú. Level 16, wellness 56, 200. Môžeme si dať toto. A... Myslím, že... si môžem vyrobiť jeden armor. Počkaj. Iron... Ne, iron. Iron. Iron leg armor, to je to, čo mám na sebe. Iron boots. Potrebujeme dve tietok železa. Problém je, že nemám žiadne železo asi. Inventári nič. Tu supplies, predpokladám, že tiež nič. A ne, to je káva. To bol definitívne zombie. Kde? Počuli ste to? Niekde kvíli zombík a ja furt neviem ho nájsť. No to dosť ma rozčuluje. A poďme sa pozrieť, či nemáme niekde železo ešte. Máme, tunak, totok. A ešte...
je toto. Dobre, z týchto si urobíme tie boty. Jak to bolo? Iron boots. Už máme dvakrát ten železný... dve časti železného obleku, takže by nám... Takže tiež púr. Púr. Neviem vyrobiť nič lepšie, som asi malý level. Ne asi, ale teda určite. Ten, jaký kvalitnú vec, tu záleží, tam, nejakú kvalitnú vec môžete vyrobiť, záleží od vášho levelu krát 10 alebo plus 50 alebo také niečo. Proste záleží, aký ste level. Pokiaľ ste nízky level, neviete vyrobiť lepšie veci. A charakter, toto vymeníme. Máme troška lepší armor. SM, supplies, SM. Náboje by som aj nejaké mal. Neviem, by som mal, ale nemám to z čoho páliť. Nemali sme ani viacej toho... Kam sa to podelo? Som myslel, že máme benzínu viacej, že sme neberali... Kúrnik. Dúfam, že som to nestratil niekde. Tu je, dobre. Mám to hore odložené zle. Urobíme si miesto. Nie, kde to bolo? Supply stomach. Dáme to na jedno spoločné miesto, aby sa to potom neplietlo. Tak. Okej. Dobre. Ja to nechám všetko. Nechám tu tento pickax. A dám ho... Dám ho asi sem hore. Kax, hammer, toto si zoberiem so sebou, to tiež môžem nechať. Medikit, splint, wooden bow, nemám žiadne šípy, ale tak tiež už je skoro zničený, takže budem musieť nájsť nejaký lepší. A zoberiem si painkillers, pár obvezí definitívne. Dobre. A myslím, že sme pripravení... vyraziť, preskúmať mesto. Dáme si na mapu asi waypoint, že kam sa chceme dostať sem ďalej, tak tam je náš cieľ. Myslím, že môžeme ísť na to, koľko je hodín. 11.55, to stíhame úplne v pohode. Sakra. Tam to bude furt vraždiť toto. Dobre, dúfam, že sa vám tento diel páčil. V ďalšom dieli ideme preskúmať zase mesto. Tu bol Vlado Portos, uvidíme sa neskôr. Majte sa.